Vlado, ako to bolo? Počúvaj, to pamätná akcia v Tatrách, keď vy ste s Katkou Korček, spevačkou Made to Made, išli taxíkom z Tatranskej Lomnice do Popradu. To bolo veľmi fajn. Hej. A taxikárovi ty si povedal, že Poprad. Áno, a boli sme takie, že už to bolo nad ránom. Už boli ste unavení. A Katka hovorí, že Poprad. Ale myslel som hotel, hej, v tom meste. A Katka tak dvihla hlavu a požehlit. Poprad a požehlit. Keď ste boli nad ránom, tak ste boli nad rány vlastne. To je jasné. Tak závrať.